Ďakujem, ale pohoda. Máme nedeľu, takže všetci máme ťažký deň za sebou. Ale dúfam, že ste ready a nadšení na ďalšiu dávku cosplayu. Dáme si original kostium a ten bude nasledovaný cosplay promenádou. Kľudne postupujte do vozu. Sadnite si, kde sa vám chce. Dobre, takže. Ako som povedal, teraz začneme original costume súťažou a budeme potom plynule pokračovať cosplay promenádou. Takže dúfam, že tí, čo sa chcete zapojiť, či už registrovaní alebo neregistrovaní, ste už tu, alebo aspoň dojdete v dohľadnej dobe. V original costume súťaži máme 5 súťažiacich, takže sa tam okrem iného sme sa rozhodli pridať okrem absolútneho víťaza aj ďalšie ocenenie, ale neviem aké, takže to bude taká mačka vo vreci. Znova by som rád spomenul našich úžasných sponzorov, je to Cosplay Emporium, tam boli nejaké cosplay materiály, Wonderland Studio, vouchery, jak som to včera hovoril, vouchery na fotenie v štúdiu, Cosplays 2, vstupe 2 osoby na Cosplays 2026 v Brne pre absolútneho víťaza, náš nový sponzor Kriolan, ktorý nám teda dal, pokiaľ viem, celkom fajnové poukážky na nákup. A my ako Fanesia sme dali ďalšie poukážky na nákup v Cosplay Emporiu. A takisto počas festivalu nám dal Steam kódy pre účastníkov. Takže dúfam, že účastníci zo včera už svoje dostali a z dneška svoje dostanú. Mňo. Máme tu aj porotu? Máme tu porotu, dobre. Takže nebudem ich predstavať až tak podrobne ako včera, lebo sú v tom istom zložení. Pôjdem z môjho ľava, vášho prava. Julianet. V strede máme úžasnú Q. A also our wonderful guest from Poland, Daraja. Ak by som mohol len technickú, viete, potom zavrieť dvere za sebou, kľudne poďte dnu, len môžete sa von, ale kľudne poďte dnu a zavrite. Tak, ďakujem veľmi pekne. Nebudem vás dneska veľmi nudiť svojimi nudnými rozhovormi. Mám ísť preč? Dobre. Nebudem vás nudiť svojimi nudnými rozhovormi, budeme mať iba jeden. Dohodli sme sa, že minimálne jeden z nás odíde s plačom, takže dúfam, že sa to podarí. A o ostatných vám poviem nejaké zaujímavosti. A keď vás nebudú zaujímavať, tak to budú nezaujímavosti, ale poviem vám ich tak či tak. Dobre, ak asi poďme na vec, ja sa zase schovám do svojej enklávy. Tu na, tak, kde nič nevidím. No, skús ešte. No, stále nevidím, dobre. Nevadí, tak to asi stlm. Ja to skúsim brailovým. Počkaj, to je iný papier, aha. No. Dobre, ale vy už to viete. A to je cosplay porota. Výborne. Vy už to viete. A teda ako prvá sa nám predstaví Emmy ako Fejre Acheron, ja hovorím, že ja tu nevidím nič v tomto podzemí. Fejra je hlavnou hrdinkou knižnej série Akotár od autorky Sarah J. Maas. Celou sériou sa ťahne tematika hviezd a nočnej oblohy a keďže je táto celestiálna tematika Eminou obľúbenou, rozhodol sa navrhnúť a ušiť si plesové šaty inšpirované práve Fejre a nočným dvorom. Použité boli látky ako zamat, organza či satén. Takže teraz uvidíme Emmy ako Fejra Acheron. Veľký potlesk a ideme na vec. Darling, just remember, we need the book. I got it covered. I take the book and save our people. And my sisters. You're out? Yes, I'm right in the dungeons. Oh. I can see the book! What is going on there? Oh no, the city is crumbling down! Are you okay? Chris? There is a mirror. I can see
Takže ešte raz, toto bola Emi ako Fair Archeron z Akotar. A teraz uvidíme, keď uvidím ja, teraz uvidíme Yokotoru Nanao ako Berry. Berry je malý bíček, ktorý má rád tanec a roztomilé veci, ale najviac na svete miluje jahody, čo asi aj uvidíme. Takže ešte raz veľký potlesk pre Yokotoru Nanao ako Berry. Toto bola Yokotoru Nanao ako Berry. A teraz uvidíme Ginza ako Pikachu rytiera. Dobový rytier, ktorý sa túla svetom Pokémonov. Z každej svojej obeti si necháva nejaký kúsok na pamiatku na svojom brnení. Takže ešte raz Ginzo a Pikachu rytier. Prosím? Ja aj to, že ono? Sorry. Som nečakal, že to taký fofer. No vidíš, ja som si to neprečítal predtým, takže moja otázka je trochu redundantná, ale aj tak, že čo ti urobili Pikachuovia, že ich ako takto masakruješ a ich mŕtve telá si dávaš na seba? Jasné. Bohužiaľ nedajú sa jesť, jediná nevýhoda, takže vlastne treba jesť a Pikachu dodáva dosť energie, aj elektrickej, aj pozitívnej, aj všetkej možnej energie. Takže preto. Výborné. A teda, ale stále, že akože, čo sú premnožení, alebo že prečo ich treba kántiť v takých počtoch? Veľa myší, málo myší. Čím viacej myší, tým menej myší. Čím viacej myší, tým menej myší. Čiže je to háveť v podstate, hej? Tak, presne tak. Výborné. A čo by si rád odkázal Pikachuom, ktorí ešte vzdorujú tvojmu hnevu? Ešte raz? Čo by si rád odkázal Pikachuom, ktorí ešte vzdorujú tvojmu hnevu? Zmente sa na Rajčuov, tí sú slabší, ešte viacej. Nech žije. Ďakujeme veľmi pekne a veľa zdaru v záslužnej práci. Ďakujeme. Ešte raz Ginzo ako Pikachu rytier, veľký potlesk. Ako väčší, ale dobre. No, nezhasínajte mi to furt, ja tu nevidím. A teraz uvidíme Kasame Katiak ako slečnú Snežienku. Aby ste vedeli, slečna Snežienka je malá bojazlivá jašterička, ktorá však prekypuje eleganciou a rezervovanou zvedavosťou. Medzi jej obľúbené hobby patria spánok, schovávanie sa a opatrné explorovanie. Jej roztomilý úsmev a zvedavý kukuč roztopí nejedno srdce. Takže teraz veľký potlesk pre Kasame Katiak a slečnú Snežienku. Vítajte na Feníža edícii National Geographic Domáce zvieratka. Dnes si predstavíme gekončíka nočného menom slečna Snežienka. Povedala som, že si predstavíme slečnu Snežienku. Dobré ráno, slečna Snežienka. Ako ste si už všimli, milé obecenstvo, slečna Snežienka veľmi rada... O nie, Snehula, kam utekáš? Zľakla sa. Možno, keď zostaneme úplne ticho, naša malá bojazlivá jašterička vylezie.
Výborne. Ďakujem za spoluprácu, milé obecenstvo. Môžeme pokračovať. Ako ste si už všimli, slečna Snežienka rada spáva a veľmi ľahko sa vylaká. Síce je to spanilý strachopút, avšak poslednou dobou prejavuje záujem o objavovanie svojho okolia. Prosím vás, slečna Snežienka, nechoďte tadiaľ, spadnete. Výborne, ste veľmi šikovná slečna Snežienka. Popri doterajších aktivitách a vďaka vonkajšiemu vzhľadu ste si mohli taktiež povšimnúť, že slečna Snežienka je veľmi elegantná jašterička. Toto je pozorovateľné aj pri spôsobe stolovania. Slečna Snežienka vždy opatrne ovonia svoju obeť, poobzerá si ju a následne nežne spapá, ako pravá, distingovaná predátorka. Nož, slečna Snežienka, je vidno, že ste znovu ospalá. Je čas vás uložiť spinkať. Majte sa zatiaľ a sladké sny, vaše veličenstvo. Toto bola Kasa Mekatiak ako slečna Snežienka a ako last but not least sa nám predstaví Ivy ako krtek v kalhotkách. Ikonická postava z nášho, môjho, neviem či polky z vás, ale z nášho detstva prevedená do ľudskej podoby. Inšpirované krtkovým ikonickým outfitom a modrými montérkami. Takže teraz poprosím veľký potlesk pre Ivy ako krtek v kalhotkách. Takže ešte raz Ivy a krtek v kalhotkách.
som sa skoro zrazil so stolom. Lebo tuto nikto nedbá na bezpečnosť pri práci. Dobre, to boli naši súťažiaci, dúfam, že sa vám páčili. Dajme si krátku rekapituláciu, ale ešte predtým by som rád... Neodchádzajte. Ešte predtým by som rád povedal, že stále je do 14:00 možnosť sa prihlásiť na infostánku do Last Minute Cosplay Battle. Keď sa prihlásite vy, nebudem musieť ísť ja, takže win-win, hej. A tá LMCB sa uskutoční dnes na parkete niekedy. Vôbec neviem kedy. Ale budem tam, lebo musím. Takže dajme si rekapituláciu. Ja znova poprosím, tak ako včera súťažiacich, aby sa potom nalajnovali niekde na stred ideálne. Čiže ja vám tu urobím takú hranicu. Sa ospravedlňujem za technické problémy. Ako prvú sme videli Emi, ako Féráč, Archeron, Akota, potom sme videli Yokotoru Nanao, ako Berry. Áno, pozmente ich veľkým potleskom. Ďalej sme videli Jinzo ako Pikachu Rytiera, potom Kasame Katiek ako slečná Snežienka a nakoniec Eevee ako Krtek v kalhotkách. Veľký potlesk pre našich súťažiacich a zmiznem zo záberu. Poprosím niekoho, aby ich odfotil. A takisto, ak môžem obťažovať našu ctenú porotu, tak by som aj ich poprosil, aby sa pridali na fotku. Áno, môžem, výborne. Tak kým čakáme, čo by som vám také povedal? Asi nič. Dobre, vidíte, môžem vám povedať, že určite neobíďte možnosť kúpiť si lístky do tomboly. Záujem je dosť veľký, takže vidíte, že ceny za to stoja. Dokonca sme pridali novú farbu. Pridaná farba bola hnedá. Takže kto má rád čokoládu, alebo čokoládu iba, tak si kúpte lístky. Ak to nemá rád, tak si kúpte lístky tiež. To je €50, chápete, čo je to? To ani za kávu za to nemáš. Ale môžeš vyhrať Xbox, alebo čo? Dobre, dajme fotku. Ja sa k tým... Už máte aj bezo mňa? Že môžem, hej, lebo ja nech to neskazím všetko. Ježišmaria, asi v tom bol nápad. Áno, ďakujeme. Takže ešte raz to boli naši úžasní súťažiaci a ďakujem veľmi rád. Ešte raz veľký potlesk pre nich, ďakujem. Teraz, keď otočím list, sa môžeme presunúť ku cosplay promenáde. Takže cosplay promenáda je úžasná možnosť pre všetkých cosplayerov, začínajúcich, jak povieš starších slušne, Radko? Skúsenejších, či skupovanými cosplayami, vyrábanými cosplayami, či original kostýmami, alebo kanonickými postavami. Všetko jedno, či už niekde súťažujú, alebo nesúťažujú, môžete sa previesť, zažiariť, ja vám to predvediem. Nebude to dobré, ale bude to nejaké. A zatiaľ by som poprosil registrovaných súťažiacich, alebo teda registrovaných účastníkov, aby som skôr povedal, aby sa začali na týchto schodoch stavať do radu podľa svojho poradia ideálne. Ja si to ešte skontrolujem. Rád by som povedal, že teda budete tu mať priestor, môžete predviesť svoj catwalk, čokoľvek vo vás je, ale myslíte na to, že máme aj deti v hľadisku. Možno. Ale mohlo by tam byť, aj keby tam nebolo. Takže nič kontroverzné, hej. Tak snažme sa to. Neurobte nič, čo by som neurobil ja. Budem vás uvádzať, to znamená, registrovaní účastníci mi hovoriť nemusia nič a vy pôjdu na vyzvanie. Prosím potom neregistrovaných, aby mi vždycky pošuškali do môjho dobrého ucha, ako sa volajú, a možno aj kostým, keď nepoznám. A ja vás teda potom vyhlásim. Zatiaľ máme zapnuté svetlo, potom keď už budete cca nastúpení, sa vypne, takže si dávajte pozor, aby ste si nenabili ústa. Dobre, tak asi môžeme ísť na tú ukážku? A mikrofón si musím odložiť. Ešte poprosím réžiu, aby vydržala 10 sekúnd a potom môžu pustiť svoj podmas. Vybraný špeciálne pre teba. Ale není to tá pestička, čo si myslíš.
To bol úžasný páj! Dobre, čiže potom vás poprosíme schádzať na tej opačnej strane. No a myslím, že už sme všetci ready, čiže najprv pôjdu registrovaní a neregistrovaných potom opäť uvedie páj, čiže ideme na to! No, ale nemáme prvých 3 registrovaných. Prví traja neprišli? Prví 3 prišli neskoro. Výborne, takže Keďže poďte sa poslední budú zoradiť. prví, tak budú prví, ako boli prví, takže vlastne budú prví. Nie. V porade, ak to je napísané, nemáme... To do uška. Aďo, nahrávaš to? Som musel dať 2010. Jaj, Lebo To je v porade, pôjdu v porade. nastajú na bomby, potom slabo, Dobre. na bomby, potom slabo. Ja som rozhodol demokraticky, ako jediný demokratický orgán v tomto zriadení Fenéža. Takže ste zoradení, lebo ja vás budem podľa toho hlásiť. Dobre. Takže prvá sa nám predstavia Sana a Raven ako Hyuna a Luka. 더 이상 내게는 거야 의미 없어 그의 부른 너 화려한 조명 Lian a Volky ako Tim a Ivan alebo Ivan. 아침을 놓치는 거야 아침 날처럼 이 모든 게 그저 우리는 아니었던 듯이 넌 안고 가 It's just sweet dreams Suzy a Vicky ako Lizzy a Sua. 나는 너로 갈게 Lord please 내가 잠깐만요 날 영원해줘 제발 Diamond Queen ako Pinky Rose. Bring me brightness, show me proof you hear my song. Let the darkness bring me brightness, show me proof that you're here now, Lord. A teraz Sebastian ako Kave. Ready ako Ivy Momoy. Dúfam, že tak rýchle odišli, ale... Dáme si chvíľku napätého ticha. Potom si dáme možno aj chvíľku. Fix ako Stolas! Sound of Hades cosplay ako Isha!
Lala a Kaja ako Hinata a Kageyama. Ja by som aj zatancoval, nechce sa mi. Počkáme na ďalšiu. Kyuku ako Diamond! Hanji a Nika, Gojo a Utahime. Ali ako Hua Ching. Aksan ako Eternal Sugar Cookie. A zatiaľ ako last but not least Lex Rose ako Mao Mao. A neregistrovaní účastníci kde? Aha, a nešuškali mi do uška. Na chvíľku vám rozjdeme svetlo, čiže tí, ktorí sa neregistrovali, teraz sa môžete... Tak režia pustí dačo, kým nezabudnem, čo mi povedali. Dobre, Sekundičku. pustím na čo, nech Zhasnite to nezabudne. A takto. vy ste začal pekne zorať a hneď pokračujeme v časti neregistrovaných. No pusti nejaký banger. No ako hudbu chceš do pozadia? No nie! Bude nemý film. まだ人生長いでしょやり残してる Vokálovi Kagami Merin! してみたい夢の続き追いかけていたはずなのに曲がりくねった Ešte niekto iný, tak ešte nevypínaj. Možno teda, neviem. あの頃みたいにって戻りたいわけじゃないのなくしてきたそれを探してる分かってくれますように犠牲になったような悲しい顔はやめてよ Zaklia Hešvan! A idú postupne. Domi ako Shirien! Child of Heaven ako Adriana Grace! A bez selby, daj banger! Monchi ako Going Kujo!
Budeme tu čakať 20 minút, kým nebudú všetci na pódiu. Dá si niekto druhé kolo. Daj si druhé kolo. A druhé bez predstavovania, lebo to už nenájdem na tom papiere. Ale teba nájdem. Toho si mi nepomohla. Diamond Queen! Tykino! A fotograf! Dance move jak pán! Poďme normálne, bez prípravy, všetko ide. Ja už nemám čas. Ja som krátko už na tomto svete iba. Make me wanna flip the top, I'ma come make it hit the spot. Every little drip, the drop, fizz and pop. So I'm doing that, it's getting hot. Mimozenské pódium, uvidíme Aliens! Steel a Jeff the Killer! Biggs! Stolas! I was a ghost, I was alone. 두어진 길 속에 given the throne, I didn't know how to believe I was the queen that I'm meant to be. I lived two lives, tried to pick both sides, but I couldn't find my own place. Caught a path, left child, 'cause I got too wild. Now that's how I'm getting paid. Could I see on stage? I'm done. A si dáme jeden mashup! Yu-Chang a Eternal Sugar Cookie! A ďalšieho na Skybloku netreba ani predstavovať. Pódium je tvoje, keď sa tam vyšomreš. Ideme! Ešte chvíľu, ešte chvíľu. Je to doma. A z filmu Čelustie. Ten druhý žralok a ten tretí žralok. Žiaľ, prehľad, žralok sa musí hýbať, aby mohol vyhrať. Dobre, ďakujem všetkým zúčastneným za absolútne úžasnú cosplay promenádu. Najlepšiu z tých dvoch, čo som zažil zatiaľ. Takže dajte si veľký potlesk všetci. Boli ste úžasní a dúfam, že ďalší rok sa vidíme ešte v hojnejšom počte a ešte s väčším Fabulous Sasom. Boli ste úžasní, ďakujem veľmi pekne a choďte sa baviť kľudne ďalej o tom ďalej. Boli ste skvelí, ďakujem. Čau.